Ľudia, ja potrebujem vedieť, koľko je... Dobrý deň. Neviete, koľko je hodín? Áno, viem. OK, tak od tohoto sa to asi nedozviem. Potrebujem ďalšieho. Konečne nejaký normálny. Dobrý deň. OK, tak... nie. Hej, ľudia, proste tu sú úplne nenormálni. Prosím, že nie ste postihnutí. Povedzte, čo potrebujete? Neviete, koľko je hodín? Prosím. Polnoc. Čo? Dobre, ďalší nenormálny typek. Hej ľudia, proste tu sú sami nenormálni. Dobrý deň. Dobrý deň. Neviete, koľko je hodín? 3/4 na 8? OK. Koľko potrebujete vedieť? Však obed. 3/4 na 8. Čauky. OK. Ľudia, potrebujem normálneho typka, čo proste mi povie, koľko je hodín. Lebo ja viem, koľko je hodín i... Haló, pane? Áno? Neviete, koľko je hodín? 12:00. Obed? Mhm. Fakt? Mhm. Ukážte mi tie hodinky. Síce ich tu nemám, ale ja to vidím proste tu. Dobre.